ja Rimko tohto videa a dneska si ideme zahrať Geometry Dash. Už sa teším na to. Zase budem mať rage. Budem trošku povinnejšie točiť. Napríklad zajtra videa neviem z akej hry. Dáme tichšie zvuk, aby sme sa počuli. Tak, počuť, ideme na to. Ideme. Je to trošku hard hra, ale naučite sa ju baviť. Radím ju stiahnuť, je to dobrá hra. Mňa napríklad to zabavilo raz na jeden celý deň. Kurňa. Ešte raz. Dáme 68. Skúsime. To bude hype. Proste. Teraz by som vás... neviem. A budú videá aj z... poviem teraz čoho. Budú aj z mojho počítaču. Bude sa tam natáčať Gočko, Team Fortress asi, Android, čo to je za hlúposť, fuj. Bude sa natáčať aj Android a také proste hry. What? Tak, proste takéto hry. Joj, to hručí. Čiže takéto hry nejaké už chytám do panečky. Dobre, takže tak zajtra možno bude cez Counter-Strike Global Offensive bude video, tak po obede robím jedno video CSGO Global Offensive, jak to viem hrať, ja to neviem dobre hrať, čiže to teraz upozorňujem. Ten, kto nerobí dobrých hráčov, to nech si to nepozerá, lebo budeme písať, či neviem hrať vôbec Gočko a nechcem, aby som mal takých hejtrov. Ten, kto myslí si, že ja som lama, tak nech to video vypne a nech ho nepozerá. Zajtra. Kurňa, neviem, kde som ani bol. Joj, bože. Budem aj s mojimi fanúšikmi budem baviť niekedy. Ale to len niekedy. Dáme ešte 2 kola a končím na dnes. A potom sa budeme vidieť zajtra. Dobre. Chytám veľmi veľké rage. Tak ho nemôže ísť. Tak. 1, 2, 3, 4. Kurňa, ešte dám 2. Viete, tie zbytočné slová pri hrách. Ešte 2. Dáte ich milión. Ale ne. Tú hru radím stiahnuť. Bavil ju aj Fivko. Bavil ju aj Smilo. Kto nepozná, tak jeho YouTube kanál, tak proste kto nepozná Smila, tak nech si ho vyhľadá. Proste pôjdete na YouTube, napíšte Smilo a tam vám ho nájde. Wow, mám nové, modré, nepekné. A ešte napríklad som to chcel. What? Prečo mi to skočilo? Ale dobre. Dám ešte jedno a končím na dnes, lebo musím niekde ísť.
zajtra sa po obede vidíme. Čiže zajtra to bude fajn. Po obede si zavolíme Gočko spolu. Možno, že dám live stream. Ale to neviem. Dobre, no. Tak, ja sa s vami lúčim. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čus.